voláš si tým modelov, už vyslovene na svoju víziu nejakú, alebo chodia za tebou aj ľudia, ktorí majú nejakú víziu a chcú od teba, aby si im ju splnila? Mhm. Stalo sa mi oboje. To druhé je menej časté, že niekto príde za mnou s tou víziou, že nejakú má. Väčšinou, keď fotím takto ľudí portrétovo, tak je to o tom, že potrebujú fotku na webovú stránku, alebo chcú presne, majú nejaký svoj brand, niečo, ktorý chcú odprezentovať, takže sa potrebujú odfotiť. A tie umelecké veci, tie si vyberám ja. Ja si hľadám ľudí, oslovujem ľudí, agentúry, hej, a predstavujem im svoju myšlienku a na základe toho sa zhodneme niekde, že toto by bol hodný človek. Od nápadu po realizáciu je to dlhý proces? Ak je, že úplne ten prvotný nápad v mojej hlave, tak je to veľmi dlhý proces.